ráno minút 7. Dobre? To je 15. Všetko vám ešte ohľadím. Na sobotu mi Branko hovoril, niekedy dojde o 4 z roboty tejto a volá, kedy dojde 11. Aj tu ešte jedna pani mala zavolala, že mám od roboty. Ale vyjde ráno, neviem. Ja keď budem mať pobalené, toto tento typek, čo tu ja odnese sa to. Potrebujem kuchyňu. Aj balkón. To je chvíľka. Mám vám povedať. No ja už mám prohodu. Som do popradu, teda aj, že to nie má zrkadlo, a už sa ti vybavia ten základ, áno, lebo čakajú bábinko.